Takže zdravím všetkých, môj meno je Aďo a ja vás vítam pri ďalšom videu zo Stumble Guys a sú to ďalšie challenge s Adamkom SVK. Čus. Ak sa nemýlim, toto je štvrtý diel, alebo... Nie, štvrtý diel. Štvrtý diel, keďže v tom úplne prvom, myslím, bola remiza, takže sa to vlastne nepočítalo. V druhom dieli si vyhral ty, v treťom som vyhral ja, alebo naopak, to je jedno. A teraz je to ten posledný rozhodujúci, ktorý proste, ten kto vyhrá, tak ten proste je najlepší. A na dnes sme si pripravili už trošičku zaujímavšiu vec, teda skôr Adam, keďže on to všetko vypísal. Na každú mapu, okrem tej najnovšej, je nejaké challenge, keď sa opakujú, ale to je jedno. Ale tak najnovšiu už mám. Však som hovoril, že na tú najnovšiu dáme no hit. Hej, ale ja nemám to na tom papieri napísané, takže, lebo ja to dám do videa. Tak sa zapamätáme. Dobre, takže nejako takto to vyzerá. Teraz vidíte screen, jak vyzerajú tie challenge. Takže, tak no. Asi to nebudeme nejak zdržiavať veľmi, ja asi vytvorím party, ty sa pripojíš, ideme na to a... Ja som práve vytvoril, nemať, tak ja sa líbnem. Dobre, tak som zvedavý. A teraz tu žiadne koleso nemáme, teraz proste rozhoduje hra. Hej, teraz podľa toho, čo padne, tak taká challenge bude. Vieš čo, ty sa pozeraj ten papier a ja ti poviem, aká bude čo, že aká bude mapa. Dobre. Ja to vidím obidva ako naraz, ale dobre. Tak točí sa to. A je to, už to seklo. A je tu... Spingo Round. To je no hit, tuším. Hej, je to no hit, je to hneď prvá, hej. Na tom papieriku. Takže, ničoho sa nemôžeme dotknúť. Aha, dobre. Takže tých prekážok, či čo to je, tých kladí. Ja radšej zabrzdím. Ja sa bohím proste, ja nechcem prehrať. Ty kokos, tak teda som ako mega riskoval, ale dal som dobre, to. Dobre, zatiaľ som sa ničoho nedotkol, ako žiadnej prekážky. Dobre, ja ani nedajvujem, neviem prečo, ale... Tak... Ja viem, väčšinou je to riskantné. Ale ako... Pri challenge-ach je to väčšinou riskantné. A napríklad, keď máme no dive, tak ja proste, ja mám vždy taký divný pocit. Ja mám proste pocit, ako keby sme hrali no jump. Ja neviem prečo. No, hej. To je také, že dobre, no. Takže... To prvé máme za sebou. Ale dobre. Ako to urobíme, že keď oba to dáme, tak máme oba jeden bod? Asi hej, budeme, no hej, asi jedine tak. Hej, takže zatiaľ žávka teraz 1-1. Alebo nedáme to iba na poslednú mapu a ten, kto vyhrá poslednú, tak ako má bod? Lebo to také, asi... Asi nie, vieš, lebo môžeme proste niekedy, že jeden challenge nedá a ten druhý, aha. Hej, tak proste... No dobre, vieš. Tak dobre, tak za každú hru je jeden bod, takže... Za každú hru, ktorú zvládneš challenge. Hej, podľa mňa to bude Rocket Rumble. A to je Nofall, tak to je... Hej, čo si myslím. Tak to je ako mega ťažké. Blockdash! Čo je Blockdash? Blockdash? Dole. No stop, dobre, dobre. Dobre. Je to no stop. Takže počkaj, vlastne ja sa musím hýbať. Koľko som skoro sa zastavil. Dobre, ale keď sa zastavím o tú sprostosť, o ten oný blok, tak to sa počíta. Pozrej rád, že chce. Dobre. Ja sa bojím, lebo ja mám teraz trochu blbo ten joystick. Dobre. A ja nemôžem ten joystick vypremiesniť, lebo to by som sa zastavil. O, dobre. Ja mám úplne v rohu ten joystick. Nechcel by som. Ježiš, nezastavuj ma! A keď spadnem akože, tak to Ježiš, sa Maria. Počíta akože, alebo... Yes! Yes! Dal som to. Yes, dobre, takže 2-2. Ja tak nenávidím všetkých, ktorí mi tu furt niečo píšu. No a teraz je tu... Space Race, to je no fall, ak sa nemýlim. Je to hej no fall challenge, takže nesmieme spadnúť, čo bude... Dobre. ...dosť ťažké. Ja sa bojím, že padne mne na začiatku. Tak nerob riskantné veci. Ja som to vedel. Yes! Takže len to nepokaz, proste, Aďo, nesmieš to posrať. Pokaž to! Nie. Ale musíš zároveň aj vyhrať. Dobre. Vieš, lebo ty sa challenge porušiť nemusíš, ale keď vyhrám ja, tak si one. Tak si tak prehral. Už som kusok za tebou. Nechaj ma, zmizni. Nemôžeš byť ďaleko, no jasne, si ďaleko vrlíti niekde. Poď. Kúrnik na ľavo! Jasné. Pani tam! Yes!
Bože! Teraz som, normálne som nedýchal, ty kokos. Ja som tam čakal, ja som išiel k pravému a som sa snažil sledovať, že či ideš doprava. A ja už hneď, jak si povedal, že to je naľavo, tak ja som hneď vedel, že klameš. Ty kokos, ale dobre, 3-2, alebo lomeno 1-0, ale tak 3-2 proste. Toto ale bolo mega tesné teraz. Toto je, to je floor, počkaj, jak sa to volá, tile fall, počkaj, no fall, hej, no fall, takže nesmieme spadnúť, toto by malo byť relatívne jednoduché. Ešte to Maria, ty spolužiaci vanny. Dobre. Nie. Ja sa tak bojím proste. Nie, ja budem tak. Hej, hlavne pri challengeach sa ja vždy bojím. Vidíš, jak som tu medzi nimi zakempený. Co? Akože, dobre. Oni boli všade okolo mňa. Kúkaj sa, ale ja on... Ja som bol vnútri. To ide furt rovno. To sú tak sprostí, tí dementní buči. No. Štú jednu. Dobre, uhnite, ja už sa snažím tam preskočiť, lenže to nejde. Yes, som tam. Dobre. Takže je to 4-3. A je tu... Počkať. Raket. Tretie odchodu. A to je no fall. Zase no fall? Počkaj, to už je. Hej, to je druhýkrát no fall. Tak to, tak to je ako dosť, ale hard, popravde, lebo... Tam... To však, lebo keď tu, tak aspoň, že tak. Neviem, to načínam vlajky. Čiže ja budem asi naspávne, radšej budem sa spoliehať na ten tým botov. Nie, ja nebudem riskovať takto. Dobre, ja to sledujem. Ide na mňa. Yes! Yes! Bože, ja som skoro spadol. Ja som... Tak. Aj jask. Padol si? Uhni. Ale nemôžem používať special emoty, to je tá nevýhoda. Ja viem, ježišmaria, prestaň. Vieš čo ja budem robiť? Ja budem v kuse skákať na trampolín, mne nie je to jedno. Dobre. Nie. Rýchlo. Uhni. Čo sa viem? Ty tu nemáš čo robiť. Ja viem. Nemáš tu čo robiť. No. To je pre teba dosť riskantné, keď si presne tu. Ah! Ne, ja tu viem radšej. Musná svinia. Počkaj, padni. Ja tak dúfam, že spadneš po mojich výstreloch. Padni! Yes! Hovorím, padni! Vedla. Hovorím, padni! Ale vyhráš to ty, teda, no, asi tvoj tým, teda. Dúfam. Mizni. Ja idem. To bol dobrý move, ale je mi to úplne k hovnu, keďže prehrávam stále. Nebereš to. Padol som. No vidíš, padol si. Ale aj ty. A bol som, a ja som alespoň mega epic safe, akože, popravde. Takže počkej, za toto kolo je 0. Pre oboch. Áno, ale a ja ten... keď postúpim, tak ja ešte potom vo finále môžem získať bod. Hej. Dobre. Rýchlosť. Jej, nice. No. A je tu... Lost. Á, to je no hit. OK. Dobre, sledujem ťa. Jak opatrne ideš radšej, že? Hej, ja fakt musím ísť opatrne raz, lebo ja sa fakt bojím. Takže 4-4, podľa všetkého 4-4, ak to nepokazíš. Ja si počkám, tak, dobre. Hlavne toto bude väčšinou riskantné a hlavne keď mi to začne sekať, tak to bude najhoršie. To je najviac easy podľa mňa. Dobre, ani tohto sa nemôžem dotknúť, lebo aj to sú oné prekážky. A keď sa dotkneš tak, že skočíš na to, tak to sa počíta tiež ako alebo? Hej, počíta. Ja neriskujem, aby som to dal. No dá, 4-4 zatiaľ. 4-4, dobre? Dobre, hovorím. Aha, hej. Ale už prestaň s tými náhodami. Jasné, že náhoda, inak by si nevyhral. Tak... A je tu paint splash. Tam je no hit. Tu sme sa dohodli, že bude no hit, keďže tu na ten papier je robený ešte počas toho, keď tu nebola mapa, táto. Takže je to no hit. Dobre, ale počkaj, ja neviem, jak sa to robí, takže... Ja som tu mapu raz v živote hral, takže... Uhnite! Ja viem, vo videu. Ale ako v tom videu som prekvapivo sa dostal až... Tak blízko koncu. U koncu. Jo. Dobre. Zatiaľ stále žijem. Yes, ja som padol, dobre. Keď som padol, tak sa to nepočíta. No nepočíta, to máš šťastie. Kokos! Ako tu chvíľku povozím.
Vidíš ma, ak sa tu vozím? Ne, kde si? Aha, tam si. Hej, vidím ťa. Teraz nemôžem. No, nie, že nemôžem. Ty môžem, si určite profesionál už v tejto mape. Nie. Tak mi povedz, jak sa... Či na to je nejaký v úvodzovkách vzorec na tú, na tieto veci? Alebo to ako o šťastie? Alebo... Krížik? Hej. No nie krížik, to tieto, no tie skakačky. Nie, to je to, že tam nemôžeš ísť, lebo keď tam pôjdeš, tak ono ťa to potom odpáli. Bombard, to je non-stop, myslím. Hej, je to non-stop, takže nesmieme zastaviť. Takže sa nemôžeme zastaviť. Ja idem do strhu, tam budem točiť. A som zistil nejak, že môžeš ísť takto pomaly, á. Jak to, že ideš tak pomaly? Ja som najlepší. Uhni! Oh, shit. To na len nespadneš. Ja ideš tak pomaly, halo. Ho! Peker. Padol som. Oh, počkaj, kúrne, posledný! Takže posledná hra, keď je toto, tak si vyhral už teraz. To už ani nemusíš hrať. Takže tak. Space Race a to je No Fall, hej? Počkať. Hej, No Fall. Dobre, ale však to už je jedno, či to dám, alebo nie. Ja už som tak či tak vyhral. Uí, padol som. Na prvý pokus. Juhu, epic boost. A to bolo čo toto, že si tak krivo skočil na tú žltú vec, či čo to bolo? Čo to ako ťa busne nejak? Tak pozerať. Ale to ako ťa busne, alebo čo, alebo som nejak... No, to má úplne busne, to je epic boost. Dobre, no, tak teda nemohol som sa zapojiť poslednej hry veľmi, tak 6-5 bohužiaľ, ale myslím si, že bolo to aj tak veľmi tesné. No, teda nie veľmi tesné, myslím tesné v tom, že dosť tesné momenty tu boli asi 2, čo sa mi ešte nikdy takto nestalo a hlavne pri tom to bola... Tam, nie, no aj tam, to bolo tiež mega tesné, ale aj ten... Kde to bolo? Rocket Rumble? Hej, Rocket Rumble, No Fall, ja už som fakt myslel, že spadnem a ja som... Uvidíš na videu, bude to fakt veľmi zaujímavé. Hej. A tak, ešte mám odmenu jednu, bude tu legendary skin. Napíšte do komentov, 3, 2, 1, legenda. A tak nie. Alebo, že by? Nie. Je to Uncommon, nejaký policajt. Hej, Officer Dave. Nepáči sa mi. Počkaj, ja si pozriem, kto to je. Dobre, no. Ten je Mateo najobľúbenejší special. Dobre, tak... Moje dynamitron. Tak, no. Tak teda po tejto, dá sa povedať, bitke, to je jedno proste. Po tomto dlhom fajte, myslím sériovom, ako teda vo videách, no to je jedno proste. Bolo to veľmi zaujímavé, podľa mňa tento koncept bol srandovný dosť. A pravdepodobne, alebo teda možno zopakujeme niečo také ešte niekedy, kto vie, ale no uvidíme, ak sa mi bude niekedy ešte chcieť. Ale dobre, bola to určite sranda. Tak, no čiže... My sa za nám zatiaľ učíme a zatiaľ sa majte všetci a čaute. Áno, a nezabudnite dať like a odber. Presne tak, ty kurz, na to som zabudol, takže počkať. Ešte nezabudnite dať like, odber mne a Adamovi. Kanál jeho bude v popise, hej, samozrejme. A tak, čiže na druhýkrát, zatiaľ sa všetci majte a čaute. Čus.